miesto Šerdov. Predsa základná škola. Základná škola s materskou školou Milana Rastislava Štefánka v Bratislave, Rosenkova 48, Staré mesto. Založená v roku 1931, aktuálny počet žiakov 505, členom siete pridružených škôl UNESCO od roku 1995. Čo to vlastne hľadáme? Počul som, že tu žiaci idú po stopách. Musíme zistiť, čo to znamená. Myslím, že som niečo našiel. Exkurzie. Navštívili sme Aurelium a zažili unikátne hodiny fyziky, porozumeli lepšie zdrojom energie v Energolande, spoznali útroby letiska Milana Rastislava Štefánika, zažili noc výskumníkov a nazreli do histórie vďaka bratislavským, ale aj mimo bratislavským múzeám. Akcie žiakov. Škola vďaka týmto akciám dýchala životom a dobrou náladou. Za spomenutie stoja halloweenské vyučovanie, deviataci za katedrou, kde si najstarší žiaci v rámci Dňa učiteľov vyskúšali odučiť pripravené hodiny u najmladších spolužiakov. Súťažilo sa v čítaní kníh, spoznávalo sa okolie školy z tajomných fotografií a veľkej popularite sa tešilo aj kino pod hviezdami, kde mohli žiaci stráviť čas so svojimi kamarátmi aj mimo vyučovacieho procesu. Výročie školy. Oneskorene, ale predsa sme oslavili 90. výročie existencie našej školy. A to vo veľkom štýle. Preleteli sme históriou našej školy v jednotlivých desaťročiach, oslovili sme známych absolventov a významné osobnosti spojené s našou školou. Krásny program plný umeleckých čísel, vzácnych hostí a dokumentárnych poznatkov si prišli vychutnať ako zástupcovia mestskej časti, tak aj hostia z iných škôl a rodičia. Spolupráca s inštitúciami. Rôzne typy spoluprác sme nadviazali i s mnohými známymi organizáciami, zaoberajúcimi sa skvalitňovaním kritického myslenia a zodpovedného dospievania našich žiakov. Spolupracovali sme s portálom Zmúdry, s CPP pri profiorientácii a prevenčných besedách. Pravidelné aktivity mávame aj s galériou G19 a v rámci finančnej gramotnosti nám tento rok pomohla spolupráca s VUB bankou. Divadlo Ludus pre nás pripravilo inscenačnú besedu v priestoroch školy. Občianske združenie Pontis nám pomohlo s revitalizáciou okolia a vzhľadu školy. Takisto veľmi dôležitou je opakujúca sa spolupráca s Metropolitným inštitútom Bratislavy, kde sme mali viacero úspešných projektov v rámci ich programu Deti pre Bratislavu. Dobročinné činnosti. Mysleli sme aj na iných. Naši žiaci niekoľkokrát potešili umením dôchodcov v domovoch sociálnych služieb. Zapojili sme sa do projektu Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok a vďaka šikovnosti a ochote našich žiakov sme pomohli finančne podporiť mamičky v ťažšej životnej situácii. Tvorivé činnosti. Okrem spoznávania kreatívnych možností vďaka Centru Bibiana a návštevám Úľu ukázali naši žiaci aj vlastného tvorivého ducha. Zožali úspechy v mnohých výtvarných súťažiach a interaktívnych projektoch. V minulom roku sme začali tvoriť aj audiovizuálny obsah. Videá zo života školy, takisto videá približujúce zahraničné kultúry a zvyky. Natočili sme aj prvý žiacky film s ekologickým podtónom s názvom V kráľovstve elfov. Vánska Štiavnica. Áno, práve tu sme zahájili spoznávanie pamiatok hmotného kultúrneho dedičstva UNESCO na Slovensku. Exkurzia bola zaujímavou skúsenosťou, na ktorú boli veľmi dobré odozvy. A preto dúfame, že to bola len prvá z mnohých zastávok na našej púti po stopách UNESCO. Myslím, že už viem, o čo ti. Po stopách spolupráce, po stopách ľudskosti, po stopách vzájomne, po stopách poznania, po stopách tvorivosti, po stopách histórie, po stopách UNESCO. Ja už som na to došiel. Oni nejdú po stopách záhad, ale po stopách sebarozvoja a poznania. Aj ďalšia výrečná záhada. Vlastne už som prestal.
A vy nezačínajte. A vypátrali sme, že viac informácií nájdete na stránke školy a spomínané videá na YouTube kanále školy.